Ahojte, čaute. Takže v tomto videu by som vám chcel povedať, že naberám nových klientov do svojho týmu, ako sa zlepšiť z 0 na 310 v mŕtvom ťahu, alebo pomoc s technikou, mobilitou, pri drepe, pri benči a podobne. A taktiež vám aj povedať to, čo vám hociaký iný tréner nepovie. A prečo? Lebo hociaký iný tréner by som povedal, že ponúkajú dlhodobé spolupráce a za účelom toho, aby len od vás ťahli peniaze. Každý jeden tréner si vypýta minimálne 180-100 eur od vás mesačne, alebo za tréning od 10 eur. Pozor, od 10. Tam je to slovíčko od. Takže asi toľko k tomu. A ja svojim ľuďom ponúkam, kto sa príde ku mne, ako zlepšiť. Niečo trvalo pár rokov sa zlepšiť, tak ja vám to poviem v podstate relatívne hneď, aby ste to mali všetko dané. Hneď sa dozviete, hneď budete vedieť si naplánovať svoj tréning a postupne sa zlepšovať. Lebo nie je to tak, že pred rokom, pred dvomi vám fungovala taká príprava teraz skúšate odnova to isté, alebo to skombinovať. Úplný nezmysel. Ten daný človek sa vie zlepšovať aj na báze 3 týždňov. S tým, že na 1 týždeň dostanete vypracovaný tréningový program, ako máte ísť ten daný týždeň, s tým, že na bázi našej komunikácie, či posielanie videí, alebo či osobných tréningov a podobne. Tu na konci videa vám hodím aj program tréningový Basic, čo všetko obnáša. Hodím vám sem tréningový program aj Pro, a môj vlastný tréningový systém Vol1 z 0 na 310 deadlift. A nemusíš byť v príprave a zase mimo sezónu, ak máš súťažné ambície, byť takzvané off. Proste keď ťaháš celý rok, tak aj celý rok ti pôjdu bomby a aj váhy. Len treba vedieť, ako to nadstaviť správne, ako pracovať so svojím telom, s jedlom a podobne. A takisto, aby si to neprepálil a aby si ani neunavil CNS-ku. To je centrálna nervová sústava. Treba rozmýšľať, myslieť a trošku viacej budeš chápať. U mňa, čo sa týka k hlavným základným cvikom, ako je drep, bench, mŕtvý ťah, dostávaš jasné a dané doplnkové cviky s tým, že pracuje sa na tej slabine, čo máš, ale plus ten doplnkový cvik dostaneš, aby si čo najviac využil tú súťažnú variáciu alebo variantu. Takže kto vie, kto vie rozmýšľať, tak zistí prečo a na čo dávam také doplnkové cviky danému tréningovému splitu. Takže asi toľko k tomu. A teraz vám na konci videa tu hodím svoj tréningový split alebo programy, aké mám v ponuke. Podľa mňa za 3 mesiace za moje ceny sú úplne bezkonkurenčné. Sa nikto akože nedostane k tomu len tak z ničoho nič. Ale to, čo som ja robil, mal som chyby, to teraz učím aj mladých alebo tých, čo majú ambície pokračovať a súťažiť. Ja tento rok ešte idem odsúťažiť a potom si dávam na rok až 2 pauzu, kde nebudú žiadne súťaže u mňa. Takže asi toľko k tomu by som vám povedal. A ďakujem, ak ste to dopozerali a teraz vám sem hodím aj
moje služby, čo ponúkam, môj tréningový systém. Takže ďakujem za pozornosť a čaute.